Tak ahojte, ja vás vítam v druhej časti videa Balkán 2023, kde si ukážeme všetky tieto krásne miesta a ešte na začiatku videa by som sa vám chcel ospravedlniť, že druhá časť prichádza po tak dlhom čase, nakoľko mi na počítači odišiel SSD disk, na ktorom som mal uložený program, v ktorom striham videá, a tak som prišiel aj o video, ktoré som už mal takmer hotové a po oprave počítača mi chvíľu trvalo, kým som sa znova pustil do strihania videa, nakoľko som bol trošku znechutený, ale nakoniec som sa do toho pustil znova. Tu už vchádzame do Národného parku TED, ktorý je už od začiatku veľmi krásny. Ideme po ceste SH21, ktorá sa nachádza kúsok od mesta Skadar, ktorá nás zavedie až do obce TED. Cesta je veľmi pekná, kvalitná, bola nedávno vyasfaltovaná, takže je zjazdná pre všetky typy motocyklov, ale počas zimných mesiacov až do apríla je väčšinou stále nepriazná. Ak sa nachádzate v Albánsku, tak určite vám odporúčam navštíviť tento národný park. Je to tu fakt veľmi krásne a tá cesta je úžasná. Môžete si to tu užívať plnými dúškami. Tu sa už blížim ku svojej partii, ktorá mi ušla, keď som ostal stať na kopci, aby som mohol stráviť pár záberov z dronu. Čaute. Zistili sme, že ubytovanie, ktoré sme si rezervovali cez Booking, je ešte asi 1,2 km po trošku obťažnej ceste, ale nakoniec sme to všetko zvládli a ten kľud, ktorý tam bol, stal za to. Ale určite to není cesta pre niekoho, kto si je na motorke neistý. Začína nám nový deň. Dnes máme pláne presun z dediny TED do mesta Kotor, ktorý sa nachádza v juhozápadnej časti Čiernej hory. Takto vlastne vyzerá cesta, po ktorej sme včera večer išli k nášmu ubytovaniu. Ak by sa náhodou niekto z vás rozhodol, že tiež chce navštíviť toto ubytovanie. Keďže máme dnes krásne počasie, na oblohe ani mračik, tak to ešte využijeme a spravíme si pár posledných záberov s výhľadom na albánske Alpy. Tu sa už nachádzame na začiatku cesty SH20, kde sme odbočili z cesty E762. Táto cesta je určite všetkým známa, ktorí už videli nejaké to video na YouTube. Nachádza sa v severozápadnej časti Albánska, kde hraničí s Čiernou horou. Tu už vidíme známy karaván, kde si môžete kúpiť nejaké suveníry, magnetky a takisto aj občerstvenie, nejaké malinovky alebo pivko. A takisto sa na tom mieste nachádza aj vyhliadka. Ak sa chystáš niekedy do Albánska, alebo si bol a túto cestu si vynechal, tak určite ti odporúčam pri najbližšej návšteve sa tejto ceste nevyhýbať. Je to tu fakt veľmi pekné.
My si dáme teraz malú pauzičku a keďže máme také krásne počasie, tak si spravíme aj pár záberov z vtáčej perspektívy. Po krátkej pauze, cigaretke a dronovaní môžeme pokračovať ďalej po ceste SH20. Na tomto mieste už z cesty SH20 schádzame a odbáčame smerom na Grabom, kde sa nachádza hraničný priechod do Čiernej Hory. Ináč ak by ste pokračovali ďalej v ceste rovno, tak cesta SH20 ešte stále pokračuje a ponúka veľmi pekné scenérie. Tu už prechádzame cez hraničný priechod Grabom do Čiernej Hory, kde sme nemali žiadne problémy a boli sme veľmi rýchlo vybavení. Ináč som sa aj obával, nakoľko som dronoval nad týmto hraničným prechodom, či nás nebudú kontrolovať, ale nakoniec bolo všetko OK. Od hraničného priechodu pokračuje ďalej veľmi pekná cesta medzi horami, kde nás prevádza rieka Cemy, ktorá má neskutočnú farbu. Tu už schádzame vnútrozemia smerom k moru, kde sa pozeráme na mesto Budva. Budva je jedným z najnavštevovanejších dovolenkových letovísk v Čiernej Hore a leží v Budvanskom zálive. Tu sa už nachádzame v apartmáne, ktorý sme mali rezervovaný, kde nás privítal tento milý fešák a keďže sme boli opäť pri mori, tak sme to chceli využiť. Vyložili sme kufre, zobrali sme si len to, čo sme potrebovali a išli sme sa okúpať. Kotor je mimochodom jeden z najlepšie zachovaných stredovekých miest v juhovýchodnej Európe s bohatstvom historických budov. A keď sme mali konečne ubytovanie aj s pekným bazénom, tak sme chceli využiť aj to. Kúkame vankušík a ideme vyskúšať tento bazénik. Konečne máme ubytovanie s bazénom, tak si to ideme užiť. Čaute. Keďže sa nám po kúpaní veľmi dobre spalo, ráno sme sa zobudili s plnými silami a tak sme mohli pokračovať ďalej smerom na dormitor. Ešte sme si spravili pár záberov z kopca s pekným výhľadom na mesto Kotor. Navigácia nás naviedla na túto cestu, ktorá bola v tom čase ešte vo výstavbe, ale nakoniec sme taďaľ prešli úplne bez problémov. Hello! Hello! Is it dormitor? Yes? Yes? Okay, super. Bye. Nechcel som moc ukazovať moju lámavú angličtinu, ale nakoniec si hovorím, aspoň pobaví. Ešte by som poznamenal, že od mesta Kotor sme pokračovali ďalej po ceste P1, kde sme neskôr zišli na cestu P15
smerom na Nikšič. Nikšič je mimochodom druhé najväčšie mesto Čiernej Hory, ktoré má takmer 60 000 obyvateľov. A odtiaľ sme išli ďalej po ceste E762, kde sme neskôr zišli na cestu P5 smerom na Šalník a potom ďalej smerom na Žabliak, kde sme pred Žabliakom v obci Poščenský kraj odbočili smerom na Dormitor. Tu sme sa zastavili na prvom zachytnom bode, alebo teda na parkovisku, kde došiel za nami strážca Národného parku, ktorý pýtal od nás peniaze za vstup. Myslím, že to bolo nejakých 5 eur na osobu, ale nakoniec nás pustil a išli sme ďalej zadarmo. Dormitor je vám určite všetkým veľmi dobre známy. Je to veľmi krásne, majestátne pohorie a národný park, ktorý sa nachádza v severnej časti Čiernej Hory a je známy svojou úchvatnou prírodou a taktiež je zaradený do zoznamu svetového dedičstva UNESCO. Spravili sme si ešte pár fotiek, nejaké videá z dronu a pokračujeme ďalej v ceste, kde máme namierené do obce Trsa, kde by sme sa chceli ubytovať v chatkách, ktoré sa nedajú cez Booking rezervovať, teda nenachádzajú sa na Bookingu. Tak dúfajme, že chatky budú voľné, nebudú obsadené, aby sme tam mohli jednu noc ostať prenocovať. I'll keep my status quo up here, won't let anybody come near. I'll fix it on my own. 29 years I've been the same, trying so hard to run from shame. But how long can I keep up the pace? To fool myself I don't need grace. Will you be there to catch my fall? Need to be sure you'll hear my call. Darkness surround me and I don't know why it's so hard to let go. Why it's so hard to let go. Down the line, you'll ask why I wasted my time, and I'll say I didn't know better, but the truth is I was weak and scared, afraid of the blame. Tu už prichádzame na miesto, kde sme sa chceli ubytovať. Našťastie po príchode sme zistili, že všetky 3 chatky sú voľné, čiže sme tu mohli ostať. A nakoľko sme sem prišli ešte dosť zavčasu, svietilo pekné slnečko,
tak sme si ešte naplánovali taký malý okruh, nejakých 70 km smerom na Piva Canyon. You hear my call. Darkness surround me and I don't know why it's so hard to let go. Why it's so hard. Will you be there to catch my fall? Need to be sure you'll hear my call. Darkness surround me and I don't know why it's so hard to let go. Why it's so hard to let go. Kaňon Piva je známy svojou ohromujúcou prírodnou krásou, hlbokými vapencovými útesmi a neskutočne krásnou tyrkysovou vodou Pijovského jazera, ktoré vzniklo stavbou priehrady Mratinie. Why it's so hard to let go. Tu sa už nachádzame dole pri jazere Piva, kde sme sa boli prejsť cez most na druhú stranu, kde sme sa hneď otočili a pokračovali sme ďalej po ceste M18. That barely stays afloat while we all discuss the weather. How long can we all go on before we change our ways? Zaujímavosťou je aj to, že kaňon Piva je hlboký až 1200 metrov a nachádza sa medzi pohoriami Bioč, Volujak, Maglič a Pivská planina. Výška priehrady Mratinie je 220 metrov a vznikla v roku 1975. Voda je tu známa svojou jedinečnou smaragdovo-tyrkysovou farbou, ktorá vzniká z minerálov z vápenca. Pharaoh spin our head. Cesta M18, ktorá vedie pozdĺž kaňonu a jazera, je považovaná za jednu z najkrajších trás v Čiernej Hore, ktorá prechádza cez 56 úzkých neosvetlených tunelov, vytesaných priamo do skal. Tento počet tunelov sa nachádza na trase dlhej približne 25 km, čiže je to fakt tunel za tunelom a je to naozaj nádherné. Určite odporúčam každému, kto sa tu nachádza v tejto blízkosti, nech sa tá auto prevezie. Tu sa už nachádzame na hraničnom prechode Čiernej Hory a Bosny a Hercegoviny, kde budeme nasledujúci deň táďalto pokračovať do Bosny a Hercegoviny, ale dnes pokračujeme ďalej tejto ceste a vraciame sa naspäť na ubytovanie v obci Trsa. Before we change our ways. How long till the break of dawn? How long till it days? How long till the break of dawn? How long till it days? How long till it days? Tu sme už opäť pri našich chatkách, kde je aj reštaurácia, čiže po príchode sme si dali výbornú večeru, na druhý deň skvelé raňajky, kávu a mohli sme pokračovať ďalej. Tento deň sme si naplánovali, že pôjdeme na rafting, keďže tu je veľmi veľa možností, čo sa týka raftingu. Je tu veľmi veľa týchto raftingových kempov, alebo jak by som to nazval. A my sme si teda vybrali na odporúčanie nášho známeho zo Srbska, ktorý nám odporúčil navštíviť kemp Tri Vodenice. We got everything here, at least to stay alive, and the time that we share makes it all worthwhile. Got this place on our own. Do you feel that we got something strong? Ideme na to!
Možno si niektorí poviete, že video je upravené, ale musím povedať, že tá voda bola fakt nádherná, neskutočne pekná a vo videu neboli spravené vôbec žiadne opravy. Ale mala jednu horšiu vlastnosť a to bola tá, že voda bola veľmi studená. We got time on our side. We're in a state of hope. You are my fire. I want you to know every time you're away. I long for you so much I can find my way. I saw you walking the line, and the truth may come as a surprise. That with you I feel alive. You will be the last one I think about. When it all breaks down, I'll wait for you right here. To je studená piča. We got nothing to fear. It's a miracle that you and I are finally here. I saw you walking the line, and the truth may come as a surprise. That with you I feel alive. You will be the last one I think about. The last one I think about. Máme nového kapitána. Lodivod. Nový lodivod. Nezabudni karovať. Ideme naspäť na kemping. Na takomto špeciálnom aute. Rafting máme za sebou. Určite to odporúčam každému, kto má rád zábavu. Je to fakt zažitok. A my už môžeme pokračovať ďalej smerom na Sarajevo, kde máme v pláne ubytovať sa v mestečku Visoko, ktoré je kúsok od Sarajeva. Tento deň sme došli na ubytovanie dosť neskoro, myslím, že bolo nejak 11 hodín. Nakoľko sa nám vôbec nedarilo nájsť apartmán, neviem, či sa to už aj vám niekedy stalo, že ste zadali adresu, ktorá bola na bookingu, ale po príchode sa tam ubytovanie nenachádzalo. Nakoľko mi bolo nasledujúci deň špatne už od rana, tak sme mali len nejaký presun, približne 250 km, kde sme išli cez mestečko Jajce a potom ďalej do obce Vrtoče, kde sme sa ubytovali u jedného sympatického pána, ktorý vytváral maľarské umelecké diela. Po príchode k nemu nás zobral hneď k sebe do svojho štúdia, kde nám poukazoval svoje diela. A nakoľko bol pán ku nám celý čas veľmi milý, tak sme ho chceli trošku podporiť a kúpili sme si od neho hodiny na stenu. Na druhý deň sme sa vybrali do malej dedinky Martinbrod, ktorá bola vzdialená 45 km a je známa veľmi krásnym vodopadom. Martinbrod sa píši aj najväčším komplexom travertínových vodopádov v celom národnom parku, kde sa rieka Unác vlieva do rieky Una. Okrem hlavných kaskád sú zaujímavé aj historické prírodné pračovne, známe ako bučnice a tiež tradičné zachované vodné mlyny. Od
vodopádov Martin Brod sa presúvame ďalej k vodopádom Štrbačky Buk, ktoré sú vzdialené približne 25 km. Štrbačky Buk je najväčší a najimpozantnejší vodopád v Národnom parku Una a je považovaný za jeden z najkrajších v Európe. Dosahuje výšku približne 25 metrov a tvorí kaskadovitý systém na rieke Una. Step finally home. I've been gone for too long. It is true. If only I could do one thing, I'll be with you. Pokračujeme ďalej v cestovaní, kde už máme naplánovanú cestu cez hraničný priechod do Chorvátska, v ktorom už máme rezervované ubytovanie v meste Slun. Loving you. Baby, I need your loving you. Po príchode na toto ubytovanie sme zistili, že domáci je tiež motorkár, čiže sme si hneď rozumeli, bol k nám veľmi priateľský, veľmi milý. Hneď nám otvoril garáž, aby sme si schovali motorky. Večer nám donesol ešte pivko, tak sme ešte spolu posedeli, podebatovali, náňali nám nejakú domácu maškrtku a takto sme vlastne ukončili náš posledný večer na Balkáne. Takže už sme na konci videa, ja verím, že sa vám video páčilo, možno niekomu aj pomohlo. Budem rád za každý like, každý odber a verím, že sa vidíme v ďalšom videu. Čaute.